Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Regulárne výrazy. V leveli číslo 4 je mojou úlohou nájsť tokeny v rámci nejakej vety. Tu hľadám Ečko a nájdem ho dvakrát. A hneď po sebe. Tu hľadám slovo cudzinec, nájdem ho raz. Tu hľadám token R, nájdem ho v slove Peter, Piper a ešte v tom poslednom slove. Asi to by malo byť korenie. Tu hľadám R-ko a nenájdem ho nikde. Vrátim prázdne pole. Mám použiť metódu exec. Takže vytvorím si regulárny výraz. S daným tokenom. Metóda exec funguje trochu zvláštne. Musíme ju volať opakovane a vždy nám vráti ďalší výsledok. V tomto prípade by nám náskôr vrátila pole s týmto ečkom a pri ďalšom volaní nám vráti ďalšie ečko. Až nakoniec, keď už nenájde žiadnu zhodu, tak vtedy vráti null. Tento regulárny výraz budeme musieť upraviť. Zatiaľ ho nechám tak. Vytvorím si pole zhody. To bude to pole, ktoré nakoniec aj vrátim. Tak môžeme si dať return, aby som na to nezabudol. Budem potrebovať ešte premennú zhoda. To bude to pole alebo hodnota null, ktorú nám vráti tá metóda exec po volaní. Použijem cyklus while, pretože tú metódu exec budem volať až dovtedy, dokiaľ nevráti null. Takže pokiaľ zhoda bude nejaký výsledok dávať, nejaké pole, tak ten cyklus while bude pokračovať. Takže while zhoda sa rovná regulárny výraz, metóda exec na danú vetu. Pokiaľ to bude platiť, tak vložím do pola zhody tú aktuálnu zhodu, to aktuálne pole. Obyčajné zátvorky a vložím tam tú zhodu. Malo by to fungovať iba čiastočne, pretože ten regulárny výraz ešte nie je taký, ako má byť. Vyskúšame si, čo sa stane. Máme tu chybu. Že funkcia nájdi tokeny má príliš veľa príkazov. Povolených je iba 5. Tak skúsim to dať najskôr tak, ako to malo byť. Nevrátilo mi to nič. Tu musím použiť ešte globálne vyhľadávanie. Vyskúšame, čo sa stane teraz. Už to funguje, ale stále sú tu tie dve chyby. Príliš veľa výrazov. No, nemám čo vyhodiť. Tak túto chybu, ako opraviť, to nevidím. A túto druhú chybu očakávam podmienku, ale mám tu priradenie, to by som mohol upraviť tak, že dám toto do zátvorky
a budem zisťovať, či je to rôzne od null. Je rôzne od null. Pretože null sa vráti vtedy, keď už nemôže tá metóda exec nájsť žiadnu zhodu. Túto chybu elegancie sme opravili, ale túto nemám ako opraviť. Tú premennú zhody, prázdne pole potrebujem. Potrebujem aj ten výsledok, pretože ho tam vkladám. No, ozaj neviem, ako by sa to mohlo zjednodušiť tak, aby bola splnená tá podmienka. Uspokojím sa aj s týmto a lúčim sa s vami s touto trochu zvláštnou metodou exec.